Počas prázdninových dní sa o kultúrny program našim spoluobčanom staralo aj kino Považan. To prišlo tento rok s novinkou a pre ľudí si pripravilo premietanie pod holým nebom. Pozeranie filmov na námestí vzbudilo u divákov veľký záujem. Počas letných mesiacov bolo v Novom meste nad Váhom a jeho okolí pre ľudí pripravených viacero spoločenských podujatí. Novinku tento rok prinieslo aj kino Považan, ktoré počas horúcich letných dní zavítalo s letným kinom na Novomestské námestie. Letné kino sme spustili v júli, auguste. Najprv sme premietali veselohru, všetko alebo nič, a neskôr muzikály a nejaké české komédie a mládežnícke filmy. Celkovo si tak všetci tí, ktorí zavítali na filmovú projekciu pod holým nebom, mohli vychutnať 8 filmov. O tom, že tento druh premietania filmov mal úspech, svedčí aj návštevnosť. České komédie a slovenské mali okolo 120 ľudí, a mládežnícke okolo 50-60 ľudí a ďalšie okolo 60-70. Plánujeme to robiť aj na budúci rok, len uvidíme, akým spôsobom zmeníme dramaturgiu, či to budeme mať roztiahnuté na celé 2 mesiace, alebo nespravíme nejaké bloky. Aj keď sa rozmýšľa nad zmenou dramaturgie, premietanie filmov pravdepodobne nezmení svoje miesto. Projekcie sú končia až po 11. hodine v noci a v amfiteatri v parku tam sú blízko obytné budovy a tým pádom by sa rušil nočný kľud, kdežto na námestí je to také menej bolestivé pre obyvateľov. Všetkým priaznivcom letného kina tak neostáva nič iné, iba počkať si na ďalšie letné mesiace, aby si opäť aj na budúci rok mohli vychutnať letné premietanie kina Považan na námestí. David Cvitač, Televízia Pohoda.